No, tak ja neviem, na záver snáď, aby sme tomu dali aj takú vážnosť, nejaké prianie do nového roka, alebo taká nejaká kázeň tu pre naše obecenstvo a divákov televízie. Pardon. Ako to chcete? Tak, ja myslím, že by sme mali spojiť to duchovné s tým svetským. Duchovné s tým svetským. Ja vám to poviem tak, ako sa to hovorí u nás na Inovci. Ako u vás na Inovci, áno. Taký vinč vám poviem, ako sa pri koledech hovorí. Dobre. Neviem, či z neho čo budete mať, hej, no... Tak preloží to túto kolega potom. Simultánne bude prekladať, dobre? Tak ideme na to. Chodil svätý Petro po sviti. Ešte raz. Chodil svätý Petro po sviti. Chodil svätý Peter po svete. I sväté písmo propovídal. I sväté písmo prečítaval. I my prišli dneska do čestného hospodára. I my sme dnes prišli do poctivého hospodára. Že by sme mu zvestovali. Aby sme mu zvestovali. Že anjel s pastyrami. Že anjeli s pastiermi. Syna Božoho privítali. Syna Božieho privítali. Vinšujeme ti, hospodáru, na mnohá lita. Vinšujeme ti, hospodáru, na mnohá lita. Že by sa ti zrodili trompáky tej tenderica. A sme doma. Aby sa ti zrodili trompáky, zemiaky a kukurica. Že by sa ti na poli zrodilo žito i pšenica. Aby sa ti na poli urodilo žito a pšenica. Že by ti v chyži vyrosla šumná molodica. Aby ti v izbe vyrástla krásna modelka. Jak sa krútiť mesiac okolo svojich hvízdočok. Tak, ako sa krúti mesiac okolo svojich hviezdičiek. Naj sa tá gazda krútiť okolo svojich dítočok. Nech sa tak gazda točí okolo svojich detí. A ši vám vinčujeme na nový rok. A ešte vám vinšujeme na nový rok. Že by vám z peca odpal pravý buk. Aby vám z pece odpadol pravý bok. Z televízora prasnú vám plión. Z plazmy obrazovky vám praskla obrazovka. Že by ste vyhrali toho roku 1 000 000. Aby ste vyhrali tohto roku 1 000 000. Tak daj Bože. Kopa na kopy, snub na snupy. Tak daj Bože. Hristos raždajecia. Slávime jeho. Pavol Novák!